Čiže vidíte, takto. Čiže ako je tá vlna v tomto prípade polarizovaná? Čo myslíte? Hovoríme, že polarizovaná. Ako teda ide? Takto alebo takto? Aha, presne, áno, presne tak, ako sme to videli na tej štvoročke, však? Dobre, takže to si zapamätajte, že elektromagnetická vlna má nejakú polarizáciu, hovoríme, to znamená, že kmitá v nejakom smere. Dobre? Hej? Takže z tohto to sa volá polarizátor toto. Hej? Polarizačné mriežky, alebo tak môžeme to nazvať. No a ešte jednu vec tu. Toto je voda, hej, obyčajná voda. A toto súvisí vlastne s tými našimi mikrovlnkami. Neviem, či to máme dosť vysoko. Takže budem vám nalievať dobre vodu do tej fľaše. Vidíte, že táto fľaša nejakým veľkým extrémne nevplýva na veľkosť toho poľa. Však ideme na tú vodu teraz. No, to je presne to, čo ste hovorili o tých mikrovlnkách však. Zohreje sa. No, áno, dobrá otázka, či sa zohreje. Určite, že by sa zohriala, keby ten výkon, ktorý dáva ten zdroj, bol taký, ako je v mikrovlnke. Hej? Samozrejme, my si to tu nemôžeme dovoliť, lebo to by ste museli byť veľmi ďaleko, ja by som musela mať nejaké okuliare, hej? Takže toto sú veľmi malé výkony. Čiže presne, keby sme to nechali 5 hodín, tiež by sa to nezohrialo, pretože ten výkon nestačí na to, aby zohrial takýto no, to by nás ožiarilo a rýchlejšie by sa ochladzovala tá voda, ako zohrievala.